I can't do that. Yeah, I thought you were catching it. Excuse me? I think that's what ako to, ale vieš, ako to zatvoriť? Čo? Vieš, ako to potom zatvoriť? No, bo to je to dôležité, vieš? No, nie. Ja, podľa mňa mala urobiť. Lebo... To bude moja vlastná persona, tak ja. Posmodelná. A to bude stresovať Lenku a nastrojiť po uveriť. A to teda. A domusiť ma vysťahovať sa. Čo? A domusiť ma vysťahovať sa. Okej. Je taká pesina. Tak nikto nám pozostalo. Možno dávam si do dní, čo si to povedala. Jeden keramický. 12 párov ponožie. Pár dní. 8 párov ľudí je pánovne, ktoré by spodobí celo. Je štare. Jo. Áno. Už to aj je, ne? Mi to nevybuchlo. Čo to tu nastupuje? No. A hneď je to spevné. Skúsim, či to dosť pevné. No. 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 Hey, Ben. Už to trvá asi 10 minút. No toto video trvá 3 minúty. Nie, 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 kam si to dávaš? Ale naozaj. Ja? Ale naozaj. Čo si to Zoom. Okay,
Tým, že ja ťa točím na video. Bizarne. To už stačí, ne? To už stačí, ne? No, takže vie to byť aj pevnejšie. Nechcem byť tu na tým, keď zapnú, lebo to je... Čo ti povieš, že o Bože, ty skončilo. A to je trochu dík. Hej, tak, keď susedia prestanú šukať a potom zase začnú. Ja som zvýšť, ale to mám nejak počuť. Indeed. Ja si myslím, že oni sa hore bijú. Akože reálne, že... Že sa mlátia. A neviem, či je to súčasť hry? Alebo... Ne. A to stačí, ne? Ne, ešte chvíľu. Bolo to trvá už podľa mňa trvá podľa mňa 20 minút alebo 15. Až na to, ktorý vám kúša ešte. To je to pol minúty. Čo na to video? No. A to je, že posledný...